No, čaute milí diváci, tu je MC a dneska sme na Skybloku. Možno to aj vidíte, že sme naozaj tu. No, samozrejme, dnes v Skybločiku vidím, že tu tam urobil resku. Tak to aspoň teda vyzerá. No, to sú moje veci, ktoré ja som vyhral. Som zebral. Máme spawnery, máme domeček. Poďme do arény. Potom, keď budete chcieť IPčku, len mi to napíšte do komentáru, alebo radšej IPčku napíšem rovno do komentáru, ako prvý. Tam. No, pozrieme si, čo tu všetko je. Ticho. Nikoho tu z týchto nepoznám. No. Sorry, že mi to možno tak seká, to robí hyperka. Ale my sa teraz nastavíme časového limitu. Ticho. Aha. Takže ideme na to. Musím si zebrať asasína do tým ešte. Jasné je, všetko máme. We've been afraid it's ready! Juppie! Kámo! Tu mašinu. Čo je? Ja nič nerobím. Prepačte mi volanie. No dobre, už som späť, volám mama. No tak, išla preč, takže pýtala, že či doma je všetko v poriadku. Samozrejme, že je, tak sme na nejakú počítačičil, lebo je rýchlejšie než môj. Neviem, však ona má dvojjadrový procesor a nemá iba jedno. Myslím, že to bude rýchlejšie, no akože... Mackenzie, no 5, 4, 3, 2, 1. This is Sparta! We are Spartans! Takom hádžu, ty kokko. A momí. To je najlepšie, keď tu je veľa hráčov, oni si vás nevšímajú, oni si to zmetení. No, ja sa snažím zmestiť do časového intervalu, lebo zase je to dobrá hra. Aj mám časový interval 15 minút na tačanie. Ty bastard, mi zabil obeť. Taká, naopak ich je tu veľa, budne potom. Ale väčšinou mi to nerobí. Len teraz, ak mám zapnutý hyperka. No, som práve stiahol, takže... Keď tak budete chcieť, tak sa pozrite na Facebooku. Tam budem mať... Tam mám Minecraft. Tam má taký oný strám, jaký a tam sa pozrite na iba Minecraft. A to bude iba skupina, to nebude stránka, iba skupina. Takže... Aby ste vedeli, o čo ide vlastne. A toto nenávidím, ja radšej na to neotočím, na to je na pavúčikovo. Uj, čo chlípe. Uchýl. Chlípať. Títo bastardy sa netrafia, takže ja radšej to hore. To je nenávidím, nemám rád, keď sú pigmeni a po mne ešte strieľ poslívať. Ja ho chcem zabiť. To totálne nenávidím. Pavúčikov radšej sa nebude. Poslívec, to je dobrá vec. Nenadával som. Ja nenadávam, ja som dobrá vec. Pago. To skúškovať, čo ti dovolil. Obraňujem také šiho hra. Takže ho kopec. Ježiši.
Ty svinier mali. Zhebni. No to čo, skôr nám koľko času ešte. Ja mám ešte dosť času. Ešte budem chvíľku nahrávať nejakých 6 minút. Ja by sa to aj ľahšie dával na YouTube možno. A potom by som bol rád pre každý like, koment a odbery, samozrejme hejty, dúfam, že nebudú. Nemali by teda byť. Ježišmarja, ty tu jezuiti. Teda. Ticho. Nechcem vám to vidieť, ale... Dobre, dáčem tu len. Prostý ne. I'm killer of workmen. Ja to nezabijem. No i jedine vtedy, keď ju treba zabiť. Pes, ktorý mi tam strečil. Nie, riť, zadek. Sa byť čo najslušnejší, ale v tejto hre to pomaly ani nedá. Ale ne na serveri. Čo robíš? What the fuck? Slíbená. To ja nenávidím toto stvoření. Potom mi napíšte, ako treba zabiť, lebo... Arena za ňou sú slušné výhry. Robí to zle hráčom. To je nevýhoda. Ta pinda. Na to nevedie robiť nič. Teraz jak budú tí výzery, líder posledujúci mňa porazí. No bo ja nemám rád. Mňa nezabijú. A creeper má naopak face. Začne ten pokšívená bytosť. Nie, že by spravil zle ten Minecraft a teda musí sa tak odgrapnúť, že budeš na ho myslel. A robíš všelijaké vychytávky na mňa, ale nepoďme to majiteľia server trošičku zavidí. Ale ja si to myslím, že už nám nie je. To bolo nejaké také vtipné. Pes! Sadni! Sadni! Prečo títo čarodejníci? Prečo práve ja? Takže neplánuješ po mne to hodiť. Dobre, jasne, prečo nie? Thank you! I don't like it. To musí skončiť ako fakt. Nemám mléko. 3, 2, 1. Tady. Like that. Pušeme výhry. To má povedať. 11. Pozriem, koľko mám ešte času. No takže budeme už končiť. Trošičku zagazdujem. A to. Takže fakt odporúčam zahrať tento Skyblock, je to sranda, aj